Spravíme slovenské chrumkavé lupienky. Budeme k tomu potrebovať zemiaky a olej. Zemiaky nakrájeme na plátky. Dáme do studenej vody a necháme odstať 10 minút. Lupienky sme si dvakrát premyli vodou a takto sa nám stočili ako čipsy. Lupienky dáme na plech a vysušíme ich. Z vrchu tiež osušíme. Dáme ďalšiu vrstvu. Lupienky preložíme späť do misky. Máme vysušené lupienky, dáme ich pražiť na oleji. Dáme rozpáliť pol litra oleja. Keď nám olej takto bubuje, je rozpálený. Keď sú upečené do zlatista, vyberieme ich. Lupienky budú to také chrumkavé. Lupienky osolíme. A sú hotové.